Dneska sa spolu pozrieme, ako to vyzerá vo Washington DC. Za mnou môžete vidieť najväčší kamenný obelisk na svete, ktorý sa volá Washington Monument, je vo Washington DC a bol postavený na počesť prezidenta Georgea Washingtona. A môžete vidieť, keď sa naň pozriete, že je tam viditeľná zmena farby kameňa, ktorá nastala v dôsledku toho, že obelisk nepostavili na prvýkrát a po prestávke bol použitý už iný typ kameňa. A taktiež vo vnútri je výťah a dá sa vyviesť až na samý vrch, ale tam my dneska nepôjdeme. My pôjdeme ešte ku Kapitolu, ktorý je na tej strane za mnou a pokračujeme cez tento park na druhú stranu. Za mnou môžete vidieť pamätník druhej svetovej vojny a je veľká škoda, že aktuálne nejde fontána, pretože pravia, že je to oveľa krajšie, keď tá fontána funguje. A taktiež túto vodnú plochu za nami aktuálne čistia a tiež je to vraj krajšie, keď je to vyčistené, ale nie. Ja sme sa boli pozrieť na memoriál Abrahama Lincolna. Ako všetci títo ľudia na okolo. Dneska je veľkonočný víkend, takže je naozaj plno. Za mnou môžete vidieť memoriál vietnamských veteránov, kde sú vypísané mená všetkých obetí pri tejto vojne vo Vietname. A ako môžete vidieť, tak sú napísané celkom malým písmom, takže skúste si tipnúť, že koľko ich tam je asi vypísaných. Mali sme možnosť vidieť Abraham Lincoln Monument a Martin Luther King Monument. Obidva sú skutočne výnimočné. Čo sa týka Lincoln Monument, Lincoln bol americký prezident, ktorý zrušil otroctvo a preto má aj takto výnimočný monument, kde má vyše 5 metrovú sochu, ako sedí. Martin Luther King bol vodca hnutia za občianske práva. Taktiež mal Nobelovú cenu za mier a mal taký slávny výrok, ktorý je asi jeho najslavnejší, a to bolo, že I have a dream.
ten jeho monument je veľmi krásny. Je to celý taký ako keby parčík a má vytesanú veľmi krásnu sochu. Po okolí jeho sochy sú aj vlastne všetky jeho výroky, ktoré za život mal. Fun fact, v tejto budove za mnou sa tlačia peniaze, americké doláre. Na dnes je to z Washingtonu všetko. Zajtra sa tam ešte vrátime, pôjdeme pozrieť Capitol a pravdepodobne botanickú záhradu. A zajtra ráno nás čaká niečo výnimočné, ale poviem vám to aj zajtra. Výnimočnou vecou, ktorú som spomínal, bola oslava Veľkej noci v afroamerickom kostole, ktorý bol plný spevu, bol plný hraných scénok a hlavne plný dobrej energie. To, že tu bola extrémne dobrá energia, môžete vidieť aj na nasledujúcich záberoch, posúďte sami. Majesty reigns. Dneska sme navštívili US Capitol Visitor Center. A to je vlastne, hneď vám to ukážem. Sme takto pod zemou a hore môžete vidieť známu väžu US Capitolu vo Washingtone. A ideme teraz sa pozrieť vonku. Prejdeme si okolie Capitolu a je tu vedľa taká botanická záhrada, tak tam. A potom sa presunieme do Arboreta vo Washingtone DC. A potom uvidíme, ako bude čas, ale možno pôjdeme zjesť obed na takú vyhliadku zaujímavú. Ale to nejdem predbiehať, uvidíme, ako budeme časovať.
Vstup do botanickej záhrady je zadarmo. Aktuálne sme na takejto plochy, čo bol nad druhým poschodím, kde sa chodí. A je tu strašne dusno, vlhko, teplo, ale určite to stojí za to, pretože je to hneď vedľa Kapitolu, čiže máte tu také spestrenie programu. Druhá vec, sú tu rôzne sekcie, teraz sme v takej, možno by som to nazval, že džungla. Potom sú tu kaktusy. A bolo tu aj oddelenie mäsožravých rastliniek a sú tu aj kakaovníky a takéto rôzne banánové rôzne rastliny a sú naozaj veľké. Teraz som nejakých 10 metrov nad zemou. Vidíte, kam to pokračuje. A sú tu jazierka, také bazéniky spravené. Tu je napríklad tiež nejaké ovoce, alebo neviem čo to je. Dnešný deň vo Washingtone bol úspešný. Videli sme US Capitol, videli sme botanickú záhradu, videli sme Arboretum a aktuálne za mnou môžete vidieť Washington National Cathedral. Taktiež sme boli na Union Market, kde je taká... Ono to boli niekedy sklady a teraz je to prerobené na takú časť, kde sú vo vnútri rôzne street foody, rôzne obchodíky a boli tam rôzne azijské, indické alebo aj americké kuchyne. Talianska kuchyňa tam bola, robili tam smoothiečka a všetko budete vidieť vo videu. A do katedrály sa dneska nedá vojsť, pretože je tam nejaká svadba alebo nejaký event, lebo je tu strašne veľa ľudí v oblekoch. Ale ideme pozrieť, ešte tu vedľa je taká záhrada. To vyzerá tiež dosť dobre, takže idem vás zobrať ešte tam. To je už z tohto videa z Washingtonu DC všetko. Ak sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, komentár a určite odoberajte môj kanál, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá. Ďakujem za sledovanie a majte sa pekne. Ahojte.